Sledujte video, okej? Oj. Už sme pred jedlom. Kupujeme pukance. Stačí, ne? Áno. Takže už si kúpujem jedlo. Ďakujeme. Všetko ďakujeme. Takže tu sú tie pukance. Ešte si jednu dám. Takže už sme kine. Čo, sme kine? Takže zatiaľ sme tej chodbe. Zatiaľ sme tej chodbe, ale sme už v kine. Čaute. Zatiaľ. Kamoši, som zvedavý, čo bude v tom Minecraft filme. Čaute. Kamoši, už sme kine. Takže som zvedavý, čo bude tam. Kamoši, som fakt zvedavý. V najnovšom živote nájdete. Oh my god, to je... Počkajte chvíľu. Sa do luxusného sídla. Jana Naďová poberá dôchodok v 3 krajinách. To dáme preč, okej? Plamienku pomáhame nevyliečiteľným Kamoši, ja neviem, čo to je. aby ich cesta bola pokojnou plavbou. Desiatky detí ročne potrebujú našu špecializovanú domácu starostlivosť. Aj tu dáme preč, okej? Prispejte svojimi 2%, aby nevyliečiteľným. Poďme na to. What? Toto je asi moja najobľúbenejšia reklama. Kámo, ty plačeš? He. Objav Jojo Špuntík. Jojo! Žuvaciu novinku, ktorá ťa bude baviť. To je nové. Všetky príchute. Limetku, rybezle, jahodu, citrón aj pomaranč. No. Čože? Jojo, tvoj želé pausa strana. Co ide, kamoši? Toto ešte není ten Minecraft. To som ja? Tak to ja vyzerám. Burger má. Mekáč vstupuje do sveta Toto je Minecraft Mekáč. filmu. Získaj jednu zo 6 zberateľských figúrok, ktorú ti teraz pribalíme k Minecraft filmovému menu. Kamoši, keď to už pôjde? Dole bundy. Áno. Počkajte, dám si dole bundu. Daj mi dole toto. Vstup do sveta zábavy s Oreo a Minecraft vo filme. Oberizni sušienku do tvaru štvorca, naskenuj ju, nájdi všetky predmety a získaj tak šancu vyhrať neuveriteľné ceny. Ochutnaj a hraj. Pozor. Zober si tie pukance na seba. Daj mi to, nie, tu. Daj.